Ahojte, poďme si dnes povedať trošku o živote v maskách. Veľa ľudí sa naučilo žiť akoby s maskou. Nie tak, ako by chceli, ale tak, aby ich ostatní prijali. Pretože keď si nasadíme masku, schováme si, či už nás niečo trápi, sme smutní, nahnevaní a podobne. Tak od malička sme sa už naučili nosiť nejaké masky, lebo nás to naučili naši rodičia a podobne. Lebo malé deti sú veľmi vnímavé a cítia, keď rodič je fakt nahnevaný, smutný a niečo trápi a podobne, a tak sa spýta rodiča. A rodič, aby ho nezaťažoval, tak povie, ale nič, to sa ti len zdá. A tak postupne deťom odkrývajú tieto zmysly. Naučili sme sa aj ľudí škatulkovať potom. To je ten ďalší prípad. Keď niekto niečo urobí a už ho zaškatulkujeme, dármo, že sa už zmení, ale už má nejakú nálepku každý. A tak keď ho stretneme, aha, ten je taký, posudzovanie. Takže prestaňme nosiť tieto masky a buďme úprimní sami k sebe, pretože tak naozaj môžeme žiť. Zbytočne sa budeme schovať, lebo vždy po čase pravda vyjde najavo. V každom smere. A ten opak zase, keď chodíme v normálnych maskách, či už je to Mikuláš, tak dospelí sa predlečú do masky. Potom, či je to Halloween, maškárny ples, tak aj dospelí sa vedia zabaviť. A dajú si tie masky na tú chvíľku. Ale keď si dá niekto masku mimo tieto akcie, tak už ostatní pozerajú. Prestali sme byť deťmi. A každý ideme tou svojou kolejou, a keď niekto aj vybočí, a aby sa zabavil, tak už ľudia začnú posudzovať a pozerať, že nie. Začnime, tak ako som už minule rozprával, začneme žiť a hlavne v pravde a v porozumení. To je ten základ, aby sa mohlo to všetko zmeniť. Lebo ináč, keď sa budeme všetci navzájom klamať a posudzovať a všelijako, tak nemôžeme sa posunúť, práve že budeme padať stále hlbšie a hlbšie. Prajem vám otvorené srdiečko a veľa lásky každý deň. Pekný deň, ahojte.